mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, milí diváci a milé diváčky, ale aj vážené poslucháčky a vážení poslucháči. Politikár je tu opäť, lebo dvojtýždne sa s dvojtýždním stretlo tak, ako to býva bežne s týždňami. A ja tu preto volám... Volám. A myslela som si, že sa mi podarí aj napriek mojim 4 hodinám spánku to dať bez zabrpnutia, ale nevydalo, lebo taký je deň a fyzické, mentálne a psychické vyčerpanie. Ale na to, aby som sa z toho dostala, tu mám i one and only Samatrnku. Príjemný deň vám prajem. Stand-up komika, výnimočnú osobnosť, magnificenciu a všetky superlatívy, ktoré si viete predstaviť. A po jeho boku sedí ešte legendárnejší Ivan Kostra, ktorý sa k nám bude dneska prihovárať sexy rokovým hlasom, pretože mladosť pochabosť strávila posledné dni na festivale Uprising. Áno, dobrý deň. Vrešťal som celý víkend. A je to krásne. Ja som spokojný. Uvidíme, dokedy to vydrží a či to potom... Či tu už nebudem vás sýpať. Mňa mrzí, že som nemohla byť pri tom. Pri tom vrešťaní? Áno. Inak, akože nebolo to ani, že hovorím, že ja som nevidel ani jeden koncert, ale veľa sme sa smiali. Počkaj, kde si potom vrešťal, keď si nevidel ani jeden koncert? No, my len sme vrešťali na seba navzájom. Aha, okay. Či ty si šiel na festival hudobný na to, aby si prekrikoval hudbu? Áno, áno. Výborné, Ivan, to je dobrý program. Ale to je plán a to sa tak často deje, vieš, lebo ten, jak sa okolo teba zdvihne ten hluk, áno, tak akože sa ti automaticky zdvíha intenzita hlasu. Vieš, že preto napríklad, keď vidieš z nejakej diskotéky alebo nejakého nočného klubu zábavného typu, a vidieš do tej tichej ulice, tak automaticky kričíš, vieš. Lebo si proste ohúčaný z okolia. Určite nenechám nejakých muzikantov, aby prerušovali moju sociologickú debatu o tom, kam sa uberáme ako spoločnosť a či to má nejakú budúcnosť. No tak ale tak to nám teraz ale sa s nami podiel. Kam sa uberáme ako spoločnosť? Vieš čo, nestihli sme to dorozprávať, lebo o 6 ráno nás začali SBS-kari vyhrňať všetkých von. Normálne išli do rojnice a že vypadni odtiaľto a ja som to tu organizoval, zmizni. Takže... Inak Uprising je ešte stále na Zlatých, že? Áno, áno, áno. Inak ja som vždy tak oceňovala, že to je taká odvaha spraviť takýto typ festivalu pri vode. Že... Jednoznačne. Akože myslím, že keď tuším Topfest býval ešte na Zelenej vode, tak to tam mohli iba vyvesiť cedulu, že tento festival sa utopili 4 ľudia. Na toto som naražala. A ešte sa, už sa niekto utopil na Uprising? Nie som si istý, nemám ten pocit. A možno je to zvlastne. Práve, vieš, že si ľudia možno uvedomujú to riziko pri tej vode, vieš. Hej. Oni majú, v takom Trenčine to nedopadlo tak dobre tento jasné. rok. Uprising má obete iba z tej zimnej udalosti jednej, kde bol otvorený oheň pri plynových bombách a... Alebo chceli, aby to bol bombový festival. Ja slovo dalo slovo. A tak toto vyšlo. No. No ale prejdeme k takým najhorúcejším témam. Ja sa to teraz rovno ospravedlňujem, lebo toto bude z mojej strany mojim cteným hosťom takzvaná rana pod pás. Nakoľko som si až dnes spomenula na incident, ktorý zažil líder Olano Igor Matovič v Snine. Áno. Ak incident, tak v Snine. Keď už... Niekto stojí za to. A teda musím povedať, že to bolo také celkom zaujímavé, nakoľko nejaká taká údajne teda skupinka narušiteľov sa teda do lídra koalície Igora Matoviča obula takzvanými hrubými pejoratívnymi výrazmi. A malo dojsť na pľúvanec, dokonca aj facku. A situácia vyeskalovala natoľko, že ho musel Tomáš Šudík, verný poslanec toť Igora Matoviča a navrátilec do poslaneckého klubu Oľano, ho musel brániť vlastným telom a urobil to, že takto. Už len klínčeky chýbajú. Dotrujeli?
A otázka je teda, bolo, aké pejoratívne výrazy? Nazvali ho, že ty Trnavák? To asi išlo o hrubšie výrazy, si myslím. Že, čo také... že je zo Zavaru? Asi áno. Hej. Čo môžeš povedať? Také, skôr také vulgárne. Hešty publicista. Inzertný. Stĺpčekár. Vezmi si tie svoje 500-ky a choď ich zošrotovať. Ty ničiteľ prírody. A ešte taká jedna sranda k tomu, že neviem, či ste zaregistrovali, ale Igor Matovič teda nedáva do nákladov na kampaň svoje 500-ky, ktoré nakúpil. A údajne, že zrejme to tak neplánoval, ale má to byť teraz aktuálne najväčšia zbierka tohoto typu od na Slovensku. OK. No ja myslím, že on už ich má vyfakturované na povale u mami, tie autá, takže... Nebolo to u babky? Alebo u babky? U mami. U mami to bolo? U mami. Lebo vieš, že mama pre z tých nekonečné stovky kilometrov v tej Škode Fabia najazdila po Slovensku. Mohol z toho byť taký dokument. A zdá sa mi, že u babky na povale mal tie svoje vlastne daňové náležitosti účtovného typu. No tak to zabere miesto a keď babička mala trošku priestoru... Ale mohla priestoru, to byť mamička. Mohla to byť mamička. No, možno bývajú spolu mamina s babičkou. Je to možné. A potom je otázne, že na ktorej polovice povali, či tie maminine alebo babičkinej boli tie faktúry. Možno sa s tým podkurovalo v kachlach iba tam, že to priniesol na miesto z kartovačky. Účtovnými záležitosťami. Ježiš, no... To snad nie. Ináš, ale koľko ty ako podnikateľ máš uchovávať tieto záznamy? 5 rokov máš povinnosť? Vieš, že keď už to nadobudne o dátum expirácie, tak už s tým môžeš podpalovať. Škoda, že ja mám svoje bývalé faktúry. Škoda, že ja mám svoje akože faktúry z doby, keď som ešte bola živnostničkou, iba v elektronickej podobe. Teraz mi to je ale tak ľúto. Ale si môžeš vytlačiť a potom to ale spáliť. To by som zase, vieš, akože výtočne minula papier, vieš, aby som to len pálila. Je možné, že keď bude zima, vieš, neúprosná. Máš nejaké kachle doma? Nemám kachle, ale aj hrnec si viem, vieš, dať do nejakého staršieho hrnca, aj to si viem zapaliť. Ja zase viem byť kreatívna aj v domácom prostredí. Vidím, že si vyrastla v húde na Siežisku. Horeli pneumatiky v cínovaných kýbloch. Nie, ja som z Karlovej Vsi, takže tam to je... horeli úplne iné veci. To je dobré? Nie. Akože na to som ešte nepočul moc nadávať, hej, že jasné, že Petržalka... Na Karlovú Ves? No. To si asi jediný. To je v závetri Petržalky, akože Petržalka ja bol som má tam, ten hejt, že... Dúbravka tiež niečo schytáva a Karlovka sa tak tvári, že nič, ale tiež sa tam môžu diať veci. A môžu, aj sa diali v mojom detstve, si pamätám, že keď som ako malé dieťa išla takto s chodíkami s maminkou ráno do škôlky, tak tam nám tam ležal nejaký ujo na schodoch, keď sa ešte nezamýkali brány a tak. A ja som maminka, že maminka, tichučko, ujo tu spinka. Vieš, ja som bola také dobré dieťa, ja som proste, vieš, nechcela zobudiť proste pána. Možno bol iba je to pekné unavený z nejakého kampaňovania, alebo tak, vieš. Nevyzeral byť úplne ako politický kandidát. A takýchto situácií tam bolo teda akože niekoľko, že nebola toto akože ojedinelá vec. Dokonca viem, že v takom lokálnom podniku si tak hmlisto pamätám, že sa tam raz strieľalo. Akože in kotva, alebo tak, golden 90s. Casey má tiež výbornú povesť. Áno, Casey je výborný. Diskotéka. Diskotéka v Karlovke. Tak Casey, že King City? To vôbec netuším. Lebo to je normálne, že C-A-S-E-Y. Vieš, tak je to tuším napísané. Ja som tam bola asi dvakrát za svoj život. Vráťme sa k tomu Matovičovi. Čo mu v tej snine vyčítali? Vieš, či to náhodou nebolo konštruktívne? To neviem, nebola som pri tom a video bolo také, povedzme si, to video z toho zážitku bolo také neúplne konkrétne v tomto, že nezaznamenávalo celý vývoj. Aha. Čiže nedovolím si to hodnotiť nejakým spôsobom. A Igor sa tomu tiež asi nevyjadril teda nejako úplne konkrétne. Myslím, že úplne konkrétne nie, len teda akože pán Šudík dal potom k tomu taký obsiahlejší status, kde teda hovoril, že to išlo vyslovene o dobrú, starú, známu skupinu provokatérov. A
Nejaké známe firmy proste v Snine. Vieš si spomenúť? Ale nemajú celoštátnu popularitu. Menuj tri firmy zo Sniny. No, neviem, menuj tri podniky v Snine. Keď určite tam nejaký Queens. A určite Queens tam nejaký pub mamut. Musí byť určite tam mamut, všade je mamut. Mamut? Všade je mamut? No, ako aspoň, no, na severe. Na severe frčia mamuty. Ano? Akože diskotéka okay, okay. Mamut. To je, tam sa chodí otehotnieť. Do mamutov. To vieš z prvej ruky. Dá sa povedať, že... Na ktorom konci príjmania si bol... Ja som istý čas spolubýval v Nitre s jednou slečnou, ktorá myslím, že takýmto spôsobom prišla k svojmu prvému dieťaťu. Čiže počala s mamutom, hej? Áno, a zároveň teda prišla od toho. Počala mamut sa stratil. Mamut sa potom nedal nájsť. Hej. A takto iba... vznikajú jednorodičia na Slovensku. No, v mamutoch. V mamutoch. Dobre. Takže ďakujem ti za tých, ktorému podniku sa mám veľkým oblúkom vyhnúť. Alebo naopak. Tam sa rieši neplodnosť v podstate, vieš, že tam chodia. Takže v podstate mala by byť štátna dotácia na mamuty, aby sme porazili zlý demografický vývoj. Dá no, sa to aj tak. Teraz, keď toto sa dozvie Kresťanská únia a pani Záborská menovite, moja otázka je, pôjde pred tie mamuty rozdávať, teda pôjde pred tie mamuty rozdávať konzumné, aby zvýšila pôrodnosť, alebo naopak. Také teda, bolovičky jogurtové, vieš, bude. No, to by mohla. To by bola dobrá kampaň, nie? Alebo naopak teda, že bude robiť osvetu, že vieš čo, deti v dome hriechu, choďte radšej do UPCčka. Vieš čo, podľa mňa v tomto akože cieľ svetí prostriedky. Uh-huh. Vieš? Rozumiem. Že keď chceme, vieš, akože poraziť tú zlú demografickú krivku a niekto by mal robiť na tie dôchodky. Otázne podľa mňa je, že či z takéhoto spojenia môže vzniknúť dieťa s budúcim potenciálom pre spoločnosť. Áno. Aký veľký vieš, potenciál to má byť? Lebo... Ja neviem, taký vedec. Tak akože, myslím si, že v diskotékach, čo sa volajú mamut, sa často dajú nájsť napríklad výherné automaty a tam už nejakú matematiku musíš ovládať. Keď... Alebo byť len zapálený pre hru, aj to ti môže začiť. Len potom, hej, veľmi rýchlo zhoríš. Áno, tí, čo hrajú na automatoch, si vedia veľmi dobre spočítať, že je ten rozpočet, ktorý majú a koľko budú potrebovať na zvyšok mesiaca. Áno. Sú tým legendárni. Koľko im bude chýbať zvyšok mesiaca. Cítim sarkazmus. Ale keď som povedala vedieť ten pohľad, čo mi venoval Samo. Na čo takéto hlboké pohrdanie. Dobre, Samo, tak komik. Ale nie, veď sme rozprávali o záujmoch Kresťanskej únie. A ja že si farár? Nemyslím... No, tak nie, priamo farár, ale aspoň... Ale veľmi nenašrotuje do štátneho rozpočtu, vieš? Lebo však cirkev skôr z neho čerpa, vieš? To je pravda. Ako máš ďalšiu tému? Tak on má, ako... Ako čo mám povedať teraz na toto? Otočil vieš čo? No, podľa mňa poďme na vytriezvenie politického typu. Mm-hmm. Myslím, že to máme aj túto vytriezvenie z politickej rozvážnosti. Aha. Lebo vieš, štandardne sa spomína, a musím povedať, že toto teda nie je moja myšlienka, to som ukradla od kolegu Jakuba Proka, ktorý sa venoval teda prvému šotu, a to bolo, keď sa prevalilo, že Milan Uhrík, vlastne v mladosti bol nielenže členom mládežníckej organizácie Nová generácia pod SDKU, ale on dokonca aj v nejakých komunálnych voľbách tu za nejaké Krompachy, Kopčany, či Komiatice. Za... Komiatice. Komiatice, bol Jahnátek. Tam to k 5 Jahnátek. Hodín spánku. Náhoda? Nie. Známe firmy Komiatic. Tak, firmy z Komiatic za 100. Tak vlastne akože tuto začínal svoju politickú kariéru a teda v liberálnej euroatlantickej strane vieš. Nazvať SDKU liberálna. Dobre, liberálno-konzervatívna. Liberálno-konzervatívna.
tak bola opísaná dokonca tá nová generácia, že to bola že taká... Že liberálna konzervatívna, zaujímavé. Ale taká akože proeurópska, pro NATO, vieš. Áno. No to áno, to nerozporujem, len ma zaujalo, že... Akože tá liberálna podľa mňa úplne na SDK. No vieš, ale podľa mňa, jak sa na to pozeraš, no keď by si sa pozeral na SDK dnešnou optikou, tak liberálna není určite, ale v dobe, vieš, 90. rokov, začiatku 2000 bola taká... No, liberálna po ekonomickej linke. No dobre, ale tak ekonomicky liberálna, ako to má spoločensky téma, ale... konzervatívnejšia, ale stredová. Vieš, stredová, spoločensky bola stredová, oni to neriešili. Tam hlavnou téme SDKU v čase mečiarizmu bola konsolidácia verejných financií. Lebo to bolo aj, najväčší problém. Opak, no. Čo inak ten... akože... Neviem, či ste pochopili, toto je veľa významné a veľa vradné gesto. Daj ešte raz, možno... Premosťuješ? Aha! Že aj dnes, hej. Bože, a s takýmto materiálom ja tu musím pracovať. Prepač. No ale poprosila by som teda tú ukážku, lebo práve tam môj kolega Jakubro, ktorý robil ten shot, tak vlastne dal tam toto slovné spojenie, že jak je mladická nerozvážno štandardne, tak v tomto prípade akože vytriezvel z mladickej rozvážnosti. Je to veľmi pekný. Čiže poprosím, video číslo 1, Milan Uhrík. Je piatok a ak pri pohľade späť mienite, že máte za sebou ťažký týždeň, vedzte, že mohlo byť aj horšie. Svoje by o tom vedel rozprávať Milan Uhrík, ktorému nielenže prestali rásť percentá v prieskumoch, ešte aj musí vysvetľovať ukážkovú názorovú piruetu. Nová generácia okrem politickej podpory SDKU Mikuláša Dzurindu presadzovala tiež s podporou Soroša vojenskú a ekonomickú spoluprácu z USA, členstvo v NATO, členstvo v EÚ, liberalizmus, aktivity mimovládok a tak ďalej. A tak ďalej. Na jeho politické začiatky a ideologický prerod sme sa chceli europoslanca opýtať, no bez úspechu. Popoludní poslal písomné vyjadrenie aj s úryvkom z rozhovoru v stranickom médiu. Priznal v ňom, že za stranu dokonca neúspešne kandidoval za poslanca Komiatíc. Z mládežníckej rozvážnosti precitol po dvoch rokoch a v roku 2014 vymenil modré tričko za zelené kotlebovské. V slušnej spoločnosti je hanbou byť extrémistom. V extrémistickej euroatlantistom. Bývalý stranický predseda Milana Uhríka si ho za toto najnovšie odhalenie poriadne vychutnal. On sa ukazuje, že Uhrík, on nie je len zradca. On nie je len zradca našej strany, našich ideálov, našich myšlienok, našich voličov. On je infiltrátor. On je nasadený infiltrátor od Dzurindu, od Mikloša, od mládeže SDKU. Mám zlú správu. Je to ešte horšie ako s Uhríkom. Keď som končil jak premiér, tak nás bolo 18,5%. Moji ľudia sú všade infiltrovaní. Chcel by ste ma teraz po svojom boku, po svojom košeri? Sme pred kostolom. Dajte pokoj. Ja začnem sa žehnať. Nech zostane tam, kde je. No. Ukážočku máme za sebou. Čo vy na to, mladí muži? Tak v prvom rade som si všimol, že Marián Kotleba trochu schudol a dúfam, že je to od hladu. Keďže je zbytočné, aby mali fašisti trebárs nadbytok jedla a páči sa mi, že fašista sa musí vlastne hanbiť za to, že predtým nebol fašista. To je krásna doba, do akej sme došli. Mňa zaujalo meno tvojho kolegu, toho pána Proka, že keby robil hudobnú publicistiku, môže sa volať Poprok. A toto že... si šporil v hlave. Celý čas, vieš, ak ma to svrbelo od začiatku, jak sme o tom začali rozprávať, tak normálne, toto ja som mal v hlave. Jakub nás inak pozeráva, aj teda počúvava, myslím, že on skôr počúva, ako teda nás pozerá, ak sa nemýlim, takže myslím si, že prestal, ocení. Hej? Nie, myslím si, že ocení, že sa stal myšlienkovou hviezdou. Tvojou, a osobnou. Náramne sa mi páčilo, ako si to... užíval túto reportáž. Na ňom bolo vidieť, s akým gustom k tomu prístupuje. A bolo to vidno aj na tom prístupe, ako teda volá tomu pánu Uhríkovi s tým mikrofónom pri mobile. Čo sa mi strašne páči aj z hľadiska spravodajskej hodnoty, že vidíte, my mu voláme. A on nedvíha. A to ešte bolo podporené, áno, tým gestom výborným, čo bola akože dobrá herecká akcia, lebo to odzrkadlovalo tie pocity, že
že aj nedvíha, aj ma to mrzí a zas až tak nie. Vieš čo, ale ja mám pre teba výbornú správu, aby som si teda prihriala vlastnú televíznu polievočku. Môžeš sa na sympatickú tvár nášho televízneho sex symbolu pozerať v rámci predvolebných debát. Myslíš, kde... Jana Mečiara? Aj to, ježiš, to som zabudla teraz, no, lebo aj on je náš sex symbol. Dobre, sex symbol nás ročných je Jakub Prok, tak môžeš sa vlastne na neho pozerať v rámci predvolebných debát, ktoré štartujeme 1. septembrovú nedelu a budeme dokonca, budeme prvá televízia, ktorá začína s predvolebnými debatami takto. Okay. A zároveň budeme, ak sa nám to podarí tak, ako to chceme, tak budeme aj prví, ktorí budú mať tú povolebnú debatu tým pádom. Dobre, držím palce. Takže môžeš si tam vychutnať Jakuba Proka a čo sa týka toho užívania, on má vždy takýto veľmi sympatický výraz v tých šotoch, to aby som sa ho zastala. Aby náhodou tu nevznikol nejaký dojem, že Ausgerechne toto si vychutná. Nech robí reportáž z čohokoľvek, či sú to záplavy v Borinke, alebo teda... Uhrikovo vytriezvenie vždy s rovnakým entuziazmom. Rodine, no, sedemčlennej rodine. Sedemčlennej rodine. Zo svitu zhorel dom. Nie, to samozrejme. Voláme že... babičke, ktorá zostala v tom dome a teraz nevieme, kde je. No, nedvíha. No. Ale nie, to určite nie, to sa musím Jakuba zastať ako jeho kolegyňa kolegu. Ale ten entuziasmus pre tú prácu je tam z jeho strany vždy. Veď, dobre, my sme to pochopili. A chuť do práce hlavne. Je to veľmi markantné napríklad na ranných poradách, ktoré máme. Aj tam je takýto. Tam je tak cítiť, že sa teší do toho pracovného dňa. Samozrejme, takisto ako my všetci ostatní. No, jasné. Kto sa ráno neteší do toho pracovného dňa? Hlavne, keď tam tak sedíš a ešte vlastne nemáš úplne témy, respektíve stojíš, vieš, a ešte nemáš úplne témy, tak ešte tak akože, vieš, húževná to intenzívne. Sedíš alebo stojíš podľa toho, jak si poslúchala v deň predtým? Vieš čo, ja som napríklad ešte nesedela. Na porade? Na porade. Nie, ja väčšinou stojím. Taká opretá, vieš, o... Wow, a sú niektorí, ktorí sa ani nedostanú do tej miestnosti? Že nie, my to máme tak v newsroome. Malú miestnosť, nie, my to alebo... máme v newsroome, priamo. V spravodajskej časti. No ale poďme k veci. Aká veľká politická konkurencia musí byť v Komjaticiach, keď sa nedostaneš akože za poslanca, keď to tam nezískaš žiadny hlas? No asi nepresvedčil. Asi mu neverili, že vieš, keď bol na mítingu a hovoril o tom, jak proste musíme byť pevne súčasťou západného sveta a teda, že jedine z EÚ môže obec Komjatice napredovať a rozkvitať. Počkej, a popri tom sa mu dostalo aj to, že treba ale aj konečne vyriešiť židovskú, rómskú a homosexuálnu otázku. Ale inak je veľmi prozápadne orientovaný. Možno toto, možno. Prepač, ale kamera nestihla zaznamenať tvoje gesto, tak ja ťa poprosím o jeho reprízu, že počas toho, že to si chcel naznačiť, že mu teda mýkalo pravicou. Mýkalo mu pravicou. Hej, volám sa Milan Uhrik a hajlujem do telky. Pozdraví. Áno. Tu je guláš, tu sa ponúknite balónikmi pre deti. Áno, moje meno je Uhrík. Tam. Číslo 5. Žije. Nie, volte číslo 5. Oni by mohli mať taký ten návlek na rukav, vieš, ako mávali proste, že červený s bielým a s tým háčikom, tak oni by mohli... Oni by mohli mať taký akože republikový. Čiže bude tam R-ko samozrejme. Alebo Miňo Mazurek, iba taká hlava. Biela hviezda? Dobre. Vieš, páči, hej. Je tam tá základná farba, na ktorú si potrpia. Áno. Hoci pri pohľade na Sujú sa to človeku až nezdá, lebo jeho odtieň pletí, keď vidíš fotografie z Národnej rady, tak on už akože je v jednom, ako tón v tóne s tým dreveným obkladom tej Národnej rady. Jedného dňa si nevšimnú, že tam, vieš, je a upratovačka zhasne. No ak si dá ešte, nedaj Bože, vieš, hnedý oblek, tak áno, môže dôjsť k takémuto omylu. On si možno pomýlil samoopalovák s nejakým moridlom na drevo a... Ty myslíš, že to je lodný lak? No, ver.
Hej, že toto mi vydrží celý rok a nemusím s tým nič robiť. Bezúdržbové. Pravda, áno. Ani dášť, ani vietor. A stále drží. Stále drží. No, ale tým pádom podľa mňa prejdime k Uhríkovi a reportáži, ktorú som robila teda ja, nakoľko som teraz intenzívne slúžila. Počkaj, teraz sme Uhríka prebrali. Ježiš, pardon, Suju. Áno. Prejdeme k ale Sujovi. Ale dobre sme prebrali toho Uhríka. Prebrali sme dobre toho Uhríka, dobre. Či máte ja neviem, tam ešte akože niečo? Takto, ako by sme sa boli tvárili, keby prešiel od fašistov do SDKU, povedzme, vieš, že tiež by sme podľa sa ho posmievali. Hej? Ale počkaj, lebo no, jak? To je ale taký pozitívny záblesk. Nie sme proti nemu zaujatí, vieš, lebo človek sa vyvíja. Pozri, človek sa vyvíja. Má najprv nejaké názory, potom má nejaké názory. Aj ty predsa si myslíš niečo iné ako pred 10 rokmi. Veď to je prirodzené. Ja neviem, či mu nekrivdíme. Zamyslíme sa nad tým. Bol by to záblesk toho, že človek akože s tými trošku, že faši tendenciami sa napráva, hej? Alebo chce sa minimálne zmeniť. Možno proste, svet že chce zmeniť, vieš, k lepšiemu podľa svoj obraz. Alebo, akože, lebo takto, ale teraz úplne seriózne. Každý fašista by mal mať právo sa napraviť. Mali by sme mu dať ten priestor. Akože je dobré, samozrejme, odsúdiť toho fašistu a povedať, že si čurák. A tým pádom chceš povedať, že každý, kto je normálny, by mal mať šancu sa posrať, hej? Áno, no tak aha, jasné. Dobre. Áno, tak teraz áno. Chápu. Aj my máme právo proste sa niekedy rozhodnúť, že dobre, ideme hajlovať proste. Vieš, ale ono sa tam natíska, taká tá otázka samo to, akože chraň Boh, že ja by som bola voči komukoľvek zaujatá. To by som si nedovolila ani zo zlomnutia. Áno, tak ťa nepoznáme, Natália, áno. Opäť cítim sarkazmus. Neviem, čo si iným chcel povedať. Ale ja som ťa prerušil v prostred vety. Áno, a teraz ja zase budem mať problém dohľadať v databáze, čo som chcel povedať. Toto kolečko ti vypadlo. To čo bolo? Že ako sama sa šteglím, vieš. Ja, že som nebol karlovesky posmešok, vieš. A inak? To možno v Karlovej Vsi toto mali? Nie, počkajte. Áno. Musím teda prikročiť tomu, že tam sa skôr natíska tá otázka, že či to nie je taký oportunizmus, vieš? Zo strany republiky. Úprimne dúfam, a pána že Uhríka. Ak tam politicky. Ak my dokážeme nájsť nejaké rácio v tej strane, tak každé rácio je dobré. Lebo ale podľa mňa tam je toho rácia práve akože celkom požehnanie. Myslíš, to je celé kalkul? Že oni sú falešní? Ja si to nemyslím. Ja hovorím, že nenisú, sa nenisú fašisti otázka. Naozaj? Možno oni taký v kutiku duše, že sú proatlantický, prozápadne orientovaný a toto je len taká príležitosť sa zviditeľniť. Tak ja neviem, pomôžme si tým, čo sa roky hovorilo o Robertovi Ficovi, že on doma hlásal národné záujmy už vtedy a tzv. Slovakia first, vieš. Áno. Ale proste prišiel do tej Európskej únie, vieš, aj na to a povedal, že jasné, my ich teraz stiahneme odtiaľ, lebo musíme, ale pošleme vám inám zase tých vojakov, vieš. Vieš, toto sa akože intenzívne skloňovalo v tom verejnom priestore. Aj chceš povedať, že politici klamú? To by som si samozrejme nikdy nedovolila. To som rád. Takýmto spôsobom proste to. Ale natíska sa tá otázka, že tá realita je taká variabilná. Tak ja si myslím v prvom rade, že a prispôsobuje sa aj tomu, komu tú realitu práve predostieraš v danej chvíli. Hovorí sa, že nič nie je tak nestabilné ako politický názor. Ako ja si myslím, že ak politik není oportunista, tak nepochopil zadanie, nie? Že ty to povedz, ty si sociológ. Ty sociológ. Pomýlila si ma s makom, lebo som plešatý. Lebo si plešatý. Hej. Ja som psycholog. Ale nie, lebo ty si hovoril, že sociologicky ste to rozoberali, tak podľa mňa ste sa museli dotknúť aj tejto témy. Ale na dá sa sociologicky niečo rozoberať, aj keď si laik, alebo len nadšenec, nie? Akože tam možno vieš čo, neviem, nemala som túto uchylku zatiaľ sociologicky, ale akože, že by som sa sociologicky nejako zamerala. Že ja a to nemáš taký víkend, že idem si urobiť anketu na reprezentatívnej vzorke, aby som zistil nálady spoločnosti? To si ešte nikdy nerobila? Je to švanda, zoberaj deti. Nemám deti. No, dobre, požičaš mi svoje? Nejaké zober proste. Nejaké zober. Z ulice. No. Ale vieš, že teda, že ty vieš, že vyjadri sa možno aj z toho psychologického hľadiska, aj toho sociologického, keď si sa tomu tak venoval proste cez ten víkend. Akože, takto, s tou psychológiou to bolo, vieš, že ja som sa tam veľmi neučil.
Ja som skôr ten prirodzený talent. Ale talent tam musel byť, takže, takže zasveď nás do tajov. Freudista alebo jungista, alebo jak si? Ja akože som úplne anti-Freud. On si, podľa mňa, tam, my keď sme sa o tom učili, tak to bolo, že ten typek si len honil a vymýšľal si proste, aby mu to sedelo do scenára. To... Ja viem, že to funguje, ale ako sa hovorí aj v terapii, tam proste je to oveľa dôležitejšie vzťah medzi terapeutom a klientom, než to, aký prístup vlastne zvolíš. Lebo ten prístup je len spôsob, ako toho človeka oklameš, aby sa začal zamýšľať sám nad sebou a nejakým spôsobom sa dostal sám k tomu, že sa vyrieši. Ale... Akú terapiu by si ponúkol napríklad slovenským politikom? Slovenskej politickej scéne? Však menuj konkrétne. To závisí od klienta. Nie, my tomu nechám akože výber. Vieš, nechám mu voľnú ruku. Ty ma tu zase nenaťahuj do nejakých takýchto tvojich potmehúckých myšlienok. Čo ja mám koho menovať a vyberať? Tak akože vidím, že trebárs Igor a Luboš Blaha majú radi také tie denníkové terapie, hej, že písať si blog vlastne o tom. A ja, že denník. Vieš, že kedykoľvek chcete dať status, napíšte si to do denníčka. Napíšte, potom, a nikomu to neukazujú. A potom mi to doneste. Hej. A pozrieme sa na to spoločne. To by bolo inak. To bol by lepší svet, keby to takto bolo. Určite. Vieš, že keby bol Igor bez Facebooku, tak je už milý denníček. Zase Sulík nenakúpil testy, zase ma všetci hejtujú, snine som dostal po hube a je to smutné. A zadlžil som sa kvôli Fiatkám, bol to drahšie, než som si myslel, tak to budem musieť spreneveriť cez babku. Babku už lichvár pripravil o jednu nohu, takže pravdepodobne budem musieť kupovať vozík. Ale nikto by sa to nikdy nedozvedel a všetci boli v pohode. Nemal by koho blokovať, nemal by... Ale myslíš, že by tam bola aj taká, vieš, ako to píše, že by tam padali také tie slzy na ten papier, vieš? To by boli zvlnené, keď ti zmokne zošit. By si musel kresliť emotikony vlastne, vlastnou rukou. Ale to je inak, tiež by to mohla byť forma terapie, vieš, že kto urobí, že vyjadri tým emotikonom čo najdetailnejšie ten svoj pocit. Hlavne si myslím, že keby to musel písať rukou, tým perom, tak by... Na budúce si tu budeme kresliť emotikon a uvidíme, že kto je najlepší. Vidíš, takú terapiu by sme dali, že dám nakresliť politikový emotikon a potom proste, že prečo si nakreslil sexujúcich rodičov svojich, vieš? A máme to. Trauma z detstva. Komiatice. Nie, ťažko sa akože rozoberajú politici z psychologického hľadiska, lebo ako fakt sme sa zhodli možno, že veľa z nich sú nádejní pacienti. A je to strašný tlak, keď musíš každý deň klamať a potom za rok niekto za teba príde, že pred rokom si tvrdil niečo úplne iné. A on že nie, neotravujte, tu sme... Prižatve. Ľudia sa narazili od vás na druhu ako hoveda. Tam tuším bolo, nie? Tuším, či čo to tam bolo. Ak si dobre pamätám, to som ešte nepôsobila v tejto branže, čiže to som mala len tak divácky zážitok z toho. OK. To si ešte robila v Casey? Nie, som Casey nikdy nerobila, prosím ťa, sa prhou, hej? Odsaď pocať. Bola v Mamute taká... Ani tam. Príležitosť. Ani tam. Ja nemusím čakať na príležitosť. Príležitosť si ma nájde. To by malo byť slogan Mamutu. Všimol som si, že sa okolo teba Mamutmi len hemží. Inak, teraz sme tu videli tú divú svinu pred nakrúcaním, takže... Inak som sa bála, že či nedostaneš infarkt, keď si to tak budeš túto radikálne... Vyzerám tak zle, že uvidím, aká chlepne má Pepka. Nie, ale že či sa tak neprelakneš, keďže si sem tak dynamicky sa ponáhlal, vieš, tá tvoja jazda bola taká... Povedal by som, že na hrane, ale... Na hrane? Oh. Ja som išiel za cyklistom sem, prosím ťa pekne. Ja som išiel na hrane svojich... Áno. A takéto malítka nafúknuté, jak sa mu na ňu tlačil s tým autom. Nie, ja práve, že som... Cyklistom som veľmi, veľmi ohľadúplný. Keď tento ma teda sral, lebo... išiel hore kolibou na športovom bicykli. Inak to je možno, že to bol niektorý z mojich kolegov. Nechcem nič hovoriť. Že ja buď teda pán kameraman, alebo aj náš vedúci webu v jednej časti webu. Možno to bol pán Žilinka, on teraz veľa bicykluje. Ale on nemá elektrobicykel.
Ale toto nebol elektrobicykel. Nebol to elektrobicykel? Nie, toto bol normálne. Taký ale to cestný. Si zase nemyslím, že by išiel pán Žilinka týmto smerom, lebo to by riskoval nejakú novinárskú otázku, vieš? Vy poznáte toho Žilinku od chrbta ako novinári, že tu bežne máš manuál. Z každého uhla. Že v tomto drese... No on ale nosí vždy takú tú, také tie pinky farby, vieš? Áno. Alebo také tie, že buď ružové, alebo také tie modrúčke, má takú špecifickú prílbu, chcel som povedať, že helmu a došlo mi, že to asi nie je úplne dobrý výraz, či? Ja neviem. Podľa mňa je tam rozdiel? No ale podľa mňa posuňme sa k tomu Sujovi, lebo áno, už sme prosím. Začali neskôr áno. A túto o 10:00, keďže ešte poviem iba, že my nahrávame v pondelok, nakoľko zajtra je sviatoček pre väčšinu populácie, tak nahrávame dnes. Čiže ak sa niečo udialo medzi pondelkom a utorkom a my to nemáme, tak sa ospravedlňujeme, ale nahrávame ešte v nekresťanskom čase ránom. Áno, áno. Oslavujeme vlastne slovenské národné pospanie. Nie, slovenské národné nevyspanie. Takže prejdeme k tomu Sujovi. Začnite s ustielaním. Vo fašoblike sa im rozmohol taký nešvár. Po Úrikovi v SDKU predstavujeme poskoka mafiánov a podpredsedu strany Suju ako kandidáta strany. S touto vetou začal na sociálnej siete exminister obrany Jaroslav Naď informovať o tom, že terajší podpredseda strany Republika v minulosti kandidoval za stranu Most Híd. Podpredseda strany Fašoblika, známy to poskok mafiána Černáka Miroslav Suja z Detvy, kandidoval za stranu Bélu Bugára Most Híd do Banskobystrickej župy v roku 2009. Banskobystrická organizácia strany Most Híd v župných voľbách v roku 2009 kandidovala v koalícii so stranou Zelených. Pán Suja bol kandidátom Zelených a nie Mostu Híd. Toľko k faktom. Bývalý Kotlebovec formálne v minulosti kandidoval za stranu Most Híd a stranu Zelených. S politikou jednej zo spomínaných strán vraj ale nesúhlasil. Možno som sa takou stranou vôbec nepožiaľ, som bol za stranu Zelených, bola aj kompromisná, mne vadilo, že s nimi uzavreli koalíciu a Most Híd potom ďalej ako bol tak jednostranne zameraný, tak ja som tam potom nemohol ďalej ostať. Poslanec Národnej rady Miroslav Suja prišiel v súvislosti s touto témou s naozaj originálnym vysvetlením. Suja ďalej dodáva, že strana Zelených vytvorila koalíciu s Mostom Híd, no nikto ho o tom vraj neinformoval. Ja som sa to dozvedel, až keď to začal ako v antikampani používať bývalý primátor mesta proti mne. To som sa dozvedel prvýkrát. Určite musel vedieť, vzhľadom na to, že dal súhlas so svojou kandidatúrou, predpokladám, že vedel, za akú koalíciu bude kandidovať. Otázne je, že ako je možné, že človek, ktorý si robí PhD na vysokej škole na Slovensku, prichádza s takouto hlúposťou, pretože to je skutočne do neba volajúci nezmysel. Celkom iná otázka je, či je v poriadku meniť názory, alebo či to bude zdrojom nejakých politických škôd pre pána Suju a stranu Republika. Aj Olano vychovalo pána Eduarda Hegera a viacerých, akože deje sa to. On aj pán Uhrík, myslím si, že sú obidvaja veľmi neautentickí aj v tom svojom pomýlení, by som povedala. No. Mne, musím povedať, že zlé jazyky by povedali, ja samozrejme nie, že je zaujímavé, keď pani Andrea Letanovská, líderka demokratov, hovorí o tom, že niekto je neautentický. A hlavne, že je neautentický v pomýlení, lebo myslím si, že ona má tiež strane pár ľudí, ktorí sú zase veľmi autentickí vo svojom pomýlení. Hej? Menuj. No, trebárs Edo, čo predával vodku a hovoril, že to môžete piť aj počas pracovného dňa, lebo to ani z vás cítiť. Takže... Ja inak stále to hovoril inak to, naozaj. Fakt v tom videu hovoril, že to si môžete dať aj cez deň na koktejl. K obedu. Toto ma úplne obišlo. Krásne to bolo. Nepiješ cez deň, evidentne. Nie si cieľovka. Nie si cieľovka, no. Je to tak? Pána expremiera v dobe, keď ešte predával vodku. Tak úžasné proste, ako si tu žijeme. Vieš čo, ale zase povedzme si, keď sa pozrieš na život bežného Slováka, ktorý proste naozaj má nejaký plat, ktorého musí vyžiť, nejaký, akože, ktorý zarobí buď v nejakej firme, alebo možno v nejakej, bože, nechcem povedať montáreň, ale pomôž mi samo. V továrni, vo fabrike, alebo tak akože, no nepil by si. Vieš, keď sa ti tam nahromadia tie účty a doma štyri hladné krky a... A skôr by som asi nepil. Skôr by si asi nepil, áno, ale ty si, vieš, silná problém. Osobnosť. Ty si silná, výrazná osobnosť, vieš.
Akože ja tiež nie, lebo to nič nevyrieši, ale vieš, akože keď si v nejakom takom slabšom, vieš, regióne, ktorý je podvyživený finančne a nemáš tam, vieš, toľko možností od rozletu, tak každá zábava dobrá zábava, vieš? Ako, áno. Keďže vieš, veľa tých regiónov na Slovensku je tak politicky zanedbaný nich tým politickým záujmom a investíciami. Vieš, že nemáš tam toľko tých možností. Čiže... Možno tam ani ten mamut nie je. No, o tom pochybujem. Ja si myslím, akože, že zase je pravda, že na slovenský pomer je to posun, keď Slovák chlast nekupuje, ale predáva ho. To je... To je pravda. Hej, je to lepšie. To je ako, toto bývala domena iného etnika a konečne naši opijajú našich. Áno, tak. Áno, presne tak. Takže v tomto prípade to čo v pohode. Čo máme doma, to si nedáme. A ešte, čo sa mi vlastne páči, to je teda výrok Jaroslava Naďa, alebo teda, že to fašoblika, či ako to áno, áno. Toto ma, totiž to mňa tu počas tejto dokrutky samo obvinil, že je to komentatívne, ale ja som citovala, áno, áno, citovala pána Naďa, aj tam potom bola, že s touto vetou prišiel. Ja ale neskoro, Jaroslav ja už Naď. Som to pripisoval tebe. No prepáč. A je, čo to je za slovo, fašoblika? Fašoblika. Akože republika, fašoblika. Ja, fašoblika. Aha. Nie, že fašo, vašoblika. Tak to vieš. Som rád, že to nie sú tvoje moja slova, lebo to je strašne mizerná prešmička. No tak vieš, keby vidíš, a to je ten rozdiel, že ja keby som chcela niečo takéto použiť, tak zavolám tebe, lebo veď ty si majster slovných ihračiek. Mm-hmm. Vieš, alebo takému ešte Kubovi Gulíkovi, alebo kto, vieš, k tomu kľovokom, že počuj, chcem. Nie, nie, nie. Hlavne, ale aj túto Ivanovi by som samozrejme volala. Prípadne aj Ivanovi, no. Už nie, veď akože, vieš, volala by som proste, spravila by som, že chalani poďte, spravila by som okamžite group chat, vieš. Mm-hmm. Že chlapci, potrebujem do šotu niečo vtipné, toto nejako sa pohrať s týmito slovami, no dajte mi to, mm-hmm, vieš. Ja by som išiel, lebo ja som žena, ja sa nebojím áno, vypýtať áno, si a pomoc. Ja by som ti napísal, že to vyplýva tento chaos z nerozhodnosti toho Suju, on, lebo jeho obľúbená pesnička je Suja Stay or Suja Go. Áno. Dobre, dobre. To krásne. Bola neprimeraná odmena. Ešte ale nestihla ma kamera, takže vieš, ja už to začínam tak, že keď chcem... Vo zvuku to prešlo. Áno, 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 bol tam potlesk dvoch prstov. Potlesk dvoch prstov. Markírujeme. Nie, to by som robila toto. Nie, takto sa predsa markíruje. Keď... Nie, by som robila toto. Vieš? Ale to robia tí. Luchonemi. Nie, aj na maturite sme si takto tlieskali. Dokonca my, keď sme mali komisionálnu maturitu na konzervatóriu, tak sme si takto akože vzájomne, vieš, že, lebo sme nesmeli tlieskať vôbec, vieš. Mm-hmm. Tak sme si takto, aha, vieš, robili, že... Akože nesmeli ste tlieskať, aby ste si zvykli na to, že... že naše životy budú prázdne, smutné a bez zvuku. Áno. Áno, je pravda, že keď si spievaš v kúpeľni, tak ti tam nikto nezatlieska, ale zase zatlieskaš si sám niekedy, vieš? Vieš, alebo si dáš, že yes, tento tón som jak dala, vieš? Aha, až stupačky sa zatriasne. Keď sa ti podarí predbehnúť cyklistu, vieš, keď šoféruješ, tak si môžeš zatlieskať po tom, že podarilo sa. Tebe sa podarilo? Nie. Napokon. Napokon. No, ale teda, čo mňa zaujalo na tom Sujovi, lebo kokos akože naozaj nám strašne, strašne nám to letí tým, že sme začali neskôr. Tým, čo ma zaujalo na tom Sujovi, bolo práve to jeho vysvetlenie, že on nevedel, že Zelení spravili koalíciu s Mostom Híd, ale neodstúpil z tej kandidátky. On odišiel až potom, čo sa teda stal tam tým poslancom v Detve. Mhm. Čo je, že nech premýšľam, ako premýšľam, tak mi to tak nejak nesedí. On sa tam vlastne tak krásne ako keby aj odhalil, že hovoril, že ten most bol príliš jednostranne zameraný a on potreboval presne, že to kam vietor, tam plášť. On ale aj tí zelení ale sú takí, že zelení boli nekompromisní. Vieš? Mne sa páčilo, že zelení boli nekompromisní. Že, a to teraz neviem, že či hovoril v dobrom alebo v zlom. To neviem ani ja. A že, ale čo ja si sľuboval od toho, že tí zelení budú nekompromisní?
Ale on trávil, možno tá odpoveď bola ovplyvnená aj tým, že on trávil tú svoju sobotienku v prírode. On bol na nejakej súťaži ťažných koní alebo niečo, lebo to mi povedal na úvod toho telefonátu s tým, že obozorím, možno ma bude horšie počuť. Mm-hmm. A dala som teda niekoľko tých otázok, lebo tie jeho odpovede mi v tom danom okamihu neboli až tak obsahovo jasné. Možno za seba nechal hovoriť toho ťažného koňa. Nie, to by bolo viac Erdžania. Alebo menej. Ja si myslím, že aj nie. Akože Miňo Mazurek určite Erdži viacej, než bežný ťažný kôň. Ťažný kôň je zvyknutý sa nesťažovať. Inak o ňom hovoria zlé jazyky, že on je taký ten pravoverný. O ňom hovoria tie jazyky, že on je taký ten pravoverný v tej republike. Kto teraz? Mazurek. Akože pravoverný, že... Áno. Extrémne pravoverný. Hej. A oni ostatní sú vlastne všetci aktivisti za lepšiu prírodu, len sa im to hodilo do tej oni sú zelení vlastne. Hej. Tak, hej. Čo teda, akože počuli sme aj politológa, ktorý povedal, že je to nezmysel, aby teda pán Suja nevedel, že kandiduje v koalícii, lebo ty podpisuješ. Tá koalícia musí vzniknúť pred odovzdaním kandidátu. A ty pozeraš všetky papiere, čo podpisuješ? Uh-huh. No a vidíš, on nie. Také jednoduché proste. Takže ako môže byť, ja akože nejdem ho obviňovať, že o tom vedel, ale natíska sa, že možno o tom vedel, lebo keby to bol, vieš, keby to bol principiálny postoj, ak sa na to pozerám samozrejme optikou cez seba, lebo ano. Však inak sa ani neviem, tak keď som sa na to pozerala svojou optikou, tak keď zistím, že aha, strana, za ktorú kandidujem do nejakej detvy, alebo ja neviem, Karlovej Vsi, alebo Starého mesta, to je jedno, tak a vidím, že uzavrela koalíciu s niekým, kto mi nevyhovuje, tak z tej kandidátky proste odídem. Tam no, máš ten priestor. Čo tí ľudia, ktorí ťa idú voliť, čo všetky tie dobré veci, ktoré môžeš presadiť, vieš? No jasne. Ale tým voličom to vieš vysvetliť. To predobro detvy, on ostal tam. Všetky tie lukratívne detvianske kšefty, čo ti môžu ja vidím, jak sa ty smeješ popod svoj fús, tuto, ako to rozprávaš. No. No, je otázka teda, že možno si nekladieme správne otázky, že správna otázka mohla byť, že musí politik veriť tomu, za čo kandiduje? No mal by, v ideálnom není svete. Není to len, že proste... V ideálnom svete by mal, lebo veď ty chceš presadiť nejaký svetonázor aj prostredníctvom tej... V detve? Tej... Iste. Dobre. Iste, veď ale aj tá detva si zaslúži svetonázor a nejakú politickú paletu, z ktorej si vie vybrať to, čo jej najviac vyhovuje. Vieš? Aj detvianske holé pupky si zaslúžia svetonázor. To sa tak... Ale možnosti. To sa tak na hokej, keď hrala detva v Senici, tak sa vždycky nadávalo, že detvianske holé pupky. Tak ale vy ste škaredí. Tak keď prišiel Richard Čechny hrať, tak sa vždycky nadávalo, že ty nosatý pes. Zase si si stavil. A vy ste slušní ľudia v tej Skalici celkom. Akože... Senici. Oh, tak akože nehnevaj sa. Počkaj, tak ja tu z neho dneska spravím sociológa. Prosím ťa, poďme sa, presadiť, lebo toto som sa dopustil hrozného hriechu. Hej, hej. No, prepač. Ako Natália povedala, že tu stebalitky sú strnaví, takže horšie už to byť nemôžem. Ale to som začala, to bolo iba také nedopatrenie. Mm-hmm. Minule som zase povedala, že určite si aj odborník na maďarský jazyk napríklad. Lebo som mala, ty si taký variabilný, že ja som mala na chvíľu pocit, že proste si z juhu. Natália, asi do teba projektuje skrátka všetko, čo akurát potrebuje. Všetko, ty ma preto tak voláš, lebo si myslíš, že strašne veľa vecí ovládam. A ja proste, čo ja viem? Nie, ty ovládaš toho naozaj veľmi veľa. Ovládaš svoj močový mekúr, to je akože veľká výhoda. Zatiaľ áno. Ty nie? Počas týchto hodín je samozrejme áno. Ja nemám inú možnosť. Počul som tu zúrčanie, tak reku. To si nalieval minerálku, Sámko. Dobre, to si zase ty neprojektuj svoje vízie tu do mňa. Poďme ale... naspäť k politike, prosím vás. Toto začína byť... ale inak vidíš to? On s tým vždy začne a potom sa z toho chce vycúvať, vieš? Aha, okej. Okay, nezachytil som takú stratégiu. Skôr mám pocit, že... Ale vy tu nedržte spolu za jeden povraz. Ja mám pocit, že všetci máme takú pozornosť akvárinej rybky a každé dve minúty ustrelíme úplne niekam do fakta. To je úplne v poriadku, ja, vedelo to ešte. Hej. Počkajte, keď bude pred moratóriom, to tu budeme iné karty vyhadzovať na stôl. Však to tu my nemôžeme byť. To nemôžeme ovplyvňovať. Nie, my to stíhame, nemôžeme. Lebo 26. nahrávame a moratórium je od 28.
Mm-hmm. Okay. Čiže musíme to do stredy, no, by sme to museli vydať do 23.59. To musíš. To slovo moratórium to je veľmi zaujímavé. Že je to od moru? Že musíš umoriť... To vôbec netuším. Čo? To si pozriem. Mám etymologický slovník. Tak si to tam skúsim. Ja, neviem, tam ja mám čerstvo kúpený. A nie je to akože zamutovanie oratória? Že už prestaň... Vyprávať? Prestaň točiť tým oratóriom. Zavri to svoje oratórium. Že smrť oratória. No... No, také. No, že dajte už pokoj teraz tie dva dni, neovplyvňujte tu. Ano, nerušte, tu sme pri voľbách. Vo voľnom čase sa venujem latinčine, áno. Inak ja veľmi ľúbim latinčinu, ale teda presuňme sa teda k ďalšej ukážke, nech stihneme teda aspoň takzvané biblické významy, ktoré sa spájajú s našimi voľbami a podľa mňa akože poďme do toho, lebo to musíme stihnúť, aj keby sme sa tým len tak akože v krátkosti dotkli. Určite, určite áno. Oslovené politické subjekty neriešia, s akým číslom kandidujú, keďže podľa nich to na výsledky volieb nemá vplyv. Júlové žrebovanie zobrali ako fakt. Je tu však ešte jeden rozmer. Niektoré čísla však môžu byť dôležité pre veriacich. Skrývajú totiž v sebe silnú biblickú symboliku. Napríklad také číslo 3. Tretí deň, rozhodujúci deň. Napríklad v pohľade na zjavenie Boha na Sinaji. Na tretí deň vystúpil Mojžiš. 12 je číslo Izraela, 12 synov Jakubových, 12 apoštolov, ale 12 je aj nebeská plnosť. 17 je mimochodom súčet desiatky toho zatvoreného celku a potom tej sedmičky, toho dokonalého čísla. Práve dokonalá sedmička pripadla z hluku viacerých strán, ktorá sa však v prieskumoch utápa pod hranicou zvoliteľnosti. Je to číslo plnosti, pretože prvá správa o stvorení sveta hovorí o 7. dni, ktorý je vrcholom stvorenia. Potom je tu šestka, ktorá je číslom človeka. Dostala ju komunistická strana Slovenska. Je to... nedokonalosť toho stvorenia, aj tej šelmy, dokonalosť sa odráža akoby v Bohu a práve v tej 666-kej až trikrát zdôraznené odkazuje na limity a obmedzenosť aj šelmy, aj človeka. Tá šelma tam zohráva symboly z tej politickej štruktúry, ktorá chce potlačiť trebárs to kresťanské v knihe Zjavenia. Nevnímame nejak tak magicky tie čísla, že práve toto číslo by mi malo priniesť nejaké šťastie. Vždy číslo je len odkazom na istú historickú, respektíve symbolickú udalosť. No čo, bola to vyššia ruka osudu, vyššej moci pri žrebovaní tých čísel? Naozaj, Natália, sa nedeje nič na tom Slovensku, že aj toto je téma? Isté, že? Mne sa to... Ty sa tu nesťažuj. Aby si mi povedala, že je uhorka. Nie, toto bol náhodou významy, legendárny šot, ktorý sa zapíše do dejín Ríša Nemca, lebo on dokáže proste naozaj vyskladať aj takúto tému, ktorú si sám vyberie a tá téma je výborná, lebo povedz mi, že koho toto napadlo. Vieš, že sa pozrieť na tie číselné významy. A my si tu pustíme ešte aj reakcie politikov, to nebude len tak. Čo oni hovoria na tie svoje pridelené čísla? Je to vyššia ruka osudu? Je to nejaká prozreteľnosť zasiahla? Lebo zase pozriem, no v tom, čo opísal, v rámci tej nejakej, nechcem bať, že numerológie, ale... asi sa to dá nazývať symboliky. Tak aj by to sedelo. Mňa celkom dorazilo... Keď to veľmi tam chceš vidieť, tak paralely nájdeš aj medzi chleba s maslom a sujom. Vieš, tiež padá na nesprávnu stranu. Dobre. Prekvapilo aj mňa. Strieľaš od boku, krásne. Čakáme na to, kedy začne strieľať od chrbta. Mňa ten pán biblista zaskočil tým, že 17 to je vlastne súčet desiatky a sedmičky. A že wow, tak toto je niečo nové pre mňa. Ja som myslel, že 13, že to je potom... Každý deň sa dozvieš niečo nové. Zle si sa učil tam. No a že 6 je nedokonalosť šelmy, tak to už Marian Kotleba. Čo, šelma? Kde zase šelma? Už prikladal bankovky. Šelma, konečne slovo, ktoré viem povedať. Belzebub. No, neviem, či by mu to úplne išlo. Keď že išiel, veľa slabých už? Keď išiel Kotleba prvýkrát na PCR test a mal tam ten...
jazyk tak vykrútený na tej fotke, tak vtedy by vedel povedať Belzebub. Možno aj hovoril. Hej. Možno to aj hovoril, to je pravda. Mm. No takže, ale vy si nemyslíte, že to bol teda nejaký zásah vyššej moci, áno, pri týchto, keď sa žrebovali tie čísla? No myslím si, že politická strana Karma dostala na schvál tú 24-ku, lebo... To je súčet 4 a 20. No. A 20 je súčet dvoch desiatok. Čiže to sú dve dokonalosti a jedna svätá trojica plus panna Mária. OK. Náhoda? Nemyslím si. Samo. Úplne. Ty jeden elaborant. Vieš, keď túto infiltrátor dal Marian, tak Magian, tak môžem aj ja dať, vieš, elaborátor. Oh. Že elaboruješ, vieš? Áno, ja tomu rozumiem. Ja len tak prejsť to, bo si sa tak zatvaril, ako keby si mi chcel dať panvicou do čela. Nie, tak... nie. Tam no, neviem, taký... čo si počať so slovom elaborátor. Že... To je aj do... to bol dobrý názov pre kapelu. Alebo elaborátor, vidíš. Áno, áno. A mali by hrozne dlhé texty. No Ježiš Maria, hej. A 17 minútové pesničky. A... Hej. No. Pink Floyd je vlastne taký elaborátor. To by šlo. Ešte mi napadla iná kapela, ale zabudol som Bože, ako sa volá. Dream Theater, oni majú strašne to je veľmi pesničky. Elaborátor. 4 áno. Pesničky a dvojhodinový album proste. Áno. Hej. Možno tiež ten denník, vieš, transformujú. Že si tiež možno píšu denník terapeutický a ten transformujú, vieš, potom do hudobných, vdychajú mu hudobný život. A ty si nepočula ešte Dream Theater, že? Asi nie. Ale videl som ich gitaristu spadnúť z pódia, aj keď iba na videu, ale aj tak to bola sranda. Stále. Čo, on zaspal pri vlastnom koncerte, že? Ja si zriemnem. Podľa mňa chcel byť bližšie k publiku a oslepili ho svetla. Podľa mňa to je jediné. Ty tu obvineš ľudí zo strašne škaredých vecí. Z mikrospánkov? Prečo si dneska taký negativisticky naladený? Poďme si pustiť. Ty si na mňa útočná, ja som normálny. Ale vidieť, ja ľúbim celého srdca. Ja som si v živote nedovolila na teba útočiť. Samko. Poďme si prosím. Poďme si pustiť tie reakcie. Nech sa teda môžeme tešiť zo života aj takto. A ja som to... Nie, strašne. No. Číslo je vylosované, musíme si ho nejak prisvojiť, akceptovať. Nehľadala by som hlbší význam čísel. Pre mňa to nie je ani šťastné číslo, ani osobne to takto nemám, ale je pravda, že v niečom to môže byť aj symbolické. Ja som ateista, ja neovládam presne tých apoštolov, ale 12 je mesiacov v roku. To máte vlastne celý rok, hej? Saska na celý rok. My bereme 17 ako šťastné číslo. Dúfam, že to skončí tak, že po voľbách budeme môcť tú sedmičku zmazať a ostaneme ako jednička. My veríme, že budeme úspešní a že sedmička nám pomôže, ale najviac si musíme pomôcť sami v kampani. Takže samozrejme, ako tešíme sa tomu číslu, ale berieme to z rezervou. No, tak to sú určite nejaké také symboličnosti, ale v tomto prípade aj my sme sa viackrát vyjadrovali práve naopak. My si vážime tie naše tradičné, aj tie kresťanské hodnoty, takže určite nemáme záujem potláčať akékoľvek tie ľudské hodnoty, ani náboženské, ani žiadne. No ono to tak vyzerá, že v tej komunistickej strane Slovenska, ktorá má teda číslo 6, ty si sa sťažoval, že nevidíš tie čísla, ano. Tak ti to tu dávam. Áno. Tak komunistická strana Slovenska má číslo 6 a to vyzerá, že teda, že tamto je samý birmovaný komunista evidentne, keďže si ctia všetky aj tie náboženské hodnoty, čo je zvláštne od komunistickej strany. Keď birmovaný komunista, to je čo, že ho vyskúšajú z marxizmu, leninizmu a keď vie, dostane komunistickú birmovku. Napríklad. No a 6, to je tá nedokonalosť tej šelmy, čiže to je ten nedokonalý komunizmus. Mm-hmm. No, aha. Sedí to, že nevie. Mne sa páči, ako sa na ten marketing vybodol Rišo Sulík, lebo proste 12 je mesiacov. Saska na celý rok. Budeme vám každý mesiac kaziť náladu ako krámy. Hej, že... Proste nič, úplne 0 bodov. Nula bodov. A koľko majú KDH-ci? Idem ti to hneď, ti to na PSK má 3, keď už sme to tu riešili, Modrý most hit má 9, Saska je teda 12 a KDH má 23. 23. A kto je líder? Kto je líder na kandidátke strany Srdce dôchodcovia a
čo tam ešte veriaci, či čo to bolo? Tam je strana taká srdce, dôchodcovia a vlastenci, alebo niečo také. Tak už vieme, koho budeš voliť. Chcem vedieť, kto tam je najprv, hej, že zastupuje nejaký svoja. Vladimír Zeman. Hej, my budeme mať je nášho predsedom Zemana. Strany. Sme strana všetkých občanov Slovenskej republiky, ktorých kapslokom srdce bije pre Slovensko. Mm-hmm. Srdce, vlastenci a dôchodcovia. No. Tak čo? Podľa mňa výborná strana by bola srdce, kotva, kríž. Srdce, kotva, kríž. To sú podľa mňa najčastejšie tetovania v mamute. Srdce, kotva, kríž. To je rúža, zabudol si na rúžu. Ale tá rúža musí mať lúpenie z bankoviek. Neviem, či si to videla, ale je taký trend, že si dáš vytetovať rúžu, ale namiesto lúpeňov má bankovky. Ivan, ty mi môžeš o tetovačkách rozprávať hoci čo tebe, ja verím, si odborník. O psychológii tam akože to by som bral s rezervou, ale o tetovačkách vieš všetko. Hovorili mi to aj na štátniciach. Viete čo, neviem vám odpovedať na túto otázku, ale taká história tetovaní. Hej, moja história tetovaní. Hej, že, srdce, kotva, kríž. Myslíte, že volali z KDH do PSK, že či by si nevymenili to číslo? Že KDH by určite chcelo nie. Mať určite ale trojku? Ale potom sa to nedá hlavne, keď ti to, vieš, už vylosujú. Neviem, prečo ukazujem, keby to akože ukradli tie čísla. Poď so mnou v tom vtipe, poď so mnou. Si predstav, že Majerský volá Šimečkový, ale celý taký zahambený, že Michal, prosím ťa, my máme 23, vy máte, čo vám to urobí? Vymeňme si to. Trojka nie. Musí byť naša. Ne. Keďže je Bratislavčan. Som teraz nadabovala. Vymenili by si to a Šimečka by potom odkampaňoval v drese Michaela Jordana celú kampaň. 23, hej? Pardon, prepáčte. Dobre. Toto som ani ja nezachytila. Ja viem, prepáč, že sme ťa nehali. Tak normálne sme to nehali na uličkách s týmto vtipom. Normálne si pustil klenot. A my nič, tak... Vieš čo, mrzí ma, ja viem, že po tom spánku vyzerajú moje oči, že sú podobné Joey Trendymu, ale... Oh, ale nie je to on. Shots fired. Nie je to on. Našej obu najmilovanejšej pandičky, pozdravujeme ťa. Áno, áno. A ja pozdravujem. No a ešte tam bol krásny ten Richard Raši, ako povedal, že ich 17-ka dúfa, že bude šťastné číslo. A že verie, že po voľbách budú jednotkou. Hej, zbavia sa tej sedmičky a budú... No je to krásna jednotka. Vec, tá politická viera. Heger veril, že Rasovky sa stihnú. Počkať, a Raši je teraz hlas? Hlas. Aha, áno. Podpredseda dokonca. Sa píšu pol. Ale myslím si, že keby počul toho biblistu predtým, že desiatka a sedmička, že to je to spojenie, sedmička, dokonalé číslo, desiatka, už neviem čo. Plnosť. Ideálne plnosť. Pivo, aha. Tak každý si z toho spraví to svoje, no. No. Ale tá politická viera je naozaj magická. Ja veľmi tak, akože mám rada, keď politici hovoria o tom, že veria niečomu. Svojim slovám. A možno sa aj že modlia. Veria, že po voľbách budú jednotkou. Lebo modlia sa k percentám možno. Že 1%? Na mieste demokratov by som sa veľmi modlil. K percentám? K percentám. Vieš čo, ale zase ako málo kto zažíva teraz taký voľný pád ako hlas SD preferenčný. Tak aj oni si... Ale keď padáš z veľkej výšky, ešte stále môžeš skončiť niekde, kde to nie je prúser. Kdežto keď padáš, vieš, z obrubníka... na cestu, tak je to len trapné. Krásne bonmoty dáš. A ešte sa môžeš aj udrieť. Áno. Vieš, lebo ten hlas, kde sa zastaví? Na 10? Alebo koľko majú teraz? Povedz z hlavy house numero, veď no. Nemôžem hádzať house numero. Tak ja poviem house numero, na 12 sú povedzme, nie? Nie, to sú na viac. To, ešte, to sú ešte na viac. Ešte majú kam padať. Ešte majú kam padať, vieš. Počkať, hlas... SD preferencie. Mne sa aj páčilo, ako sa tam pán Macko z ODS, takže hej, sedmička, môže byť šťastné číslo, kámo, tebe nepomôže tá sedmička. To je tak sympatický pán, a akože to bude škoda, že vlastne ho neuvidíme v parlamente. No, není šanca, ani so sedmičkou. No, to je akože pekné číslo. Ale... No, teraz... No, padajú. 14,2. August 2023, 14,2%.
Ja som teda myslela, že majú nejakých 16, 15, hej. Tak som... No, ja si práve, že mňa ale netrúfla som si to akože hodiť takto do placu. No a ešte majú vlastne mesiac na to, aby... Aby padli. Aby padli. Alebo vstali. Tak to nevie. A vieš čo, ono je strašne zaujímavé, čo robia tie televízne diskusie. Že všetky tieto tančeky predtým... tie prieskumy rovno, tak to môžeš hodiť za seba, lebo kopec krát ti o tom rozhodne to, jak ten človek pôsobí na teba na obraze, že či ti je sympatický alebo nie, lebo nerozhoduješ sa podľa hlavy. Rozhoduješ sa podľa sympatií. No a hlavne počkaj, až sa prevalí, že polovica hlasu bola kedysi v Smere. Inak v Smere začínalo Jaro Naď, preto mnohí... Veď toto bolo na tomto pikantné, jak sa on smial... Mnohí pobabilo, že teda on sa smeje z tej republiky a on pritom akože začínal v mládežníckej organizácii pod Smerom. Tak vieš? To je dokonalé, to sa kruh uzavrel vlastne. Úplne. To je a super. Uzatvárame to aj my dneska, lebo už čas nás neúprosne tlačí domov. Spinkať. takže ja tu zatváram tento svoj magický prístroj... A ďakujeme vám za pozornosť všetkým, ktorí ste to s nami dopozerali, dopočúvali, alebo inak s nami strávili tento čas až do včiléky. To bolo na tvoju počesť. Okay. Jeho. Hej. Jeho. Hej, no, nie moju. Ale nie všetko sa týka teba, Samko, pokoj. Ja som prepáčal, som nás pozeral v televízore a nevidel sa ti som, videlo, čo robíš. Videlo sa ti, zazdalo sa ti, že tebe. Takže ďakujeme za pozornosť, vidíme sa opäť o 2 týždne, to znamená, že nám to vychádza na nejakého 12. septembra, čiže rovno sa hláste, kto môžete. A teda ešte stále čakáme na ten kužel. Mm-hmm. Kedy nám niekto pošle do televízie, túto, do televízie Joj, Brečna Nova 1. Kužel. Tači Maui. Taký sem. A ja sa teda lúčim z The One and Only Samotrnka, svetielko našich očí, posledná nádej našich životov a zároveň aj s Ivanom Kostrom, ktorý tomu tu dnes dodal nielen sexy šmrnc, ale aj zaujímavé vedomosti a zaujímavé informácie. Ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV Joj a ja sa s vami lúčim. Ďakujem.